Čaute bežci, vítajte pri našom ďalšom videu. Dneska tu máme, ako vidíte, Hoku, no a bude to poriadne otlmená novinka, pretože sa ideme pozrieť na Gaviota 3. Gaviota 3 je nástupca veľmi obľúbenej, kto by to bol povedal, Gavioty 2 a prináša o 2 mm väčšiu medzipodrážku. To je asi taká najhlavnejšia zmena, takže počas behu budete cítiť ešte viac tlmenia. Zmenou si prešiel zvršok, ktorý je dvojvrstvový. Mne osobne prípadá naozaj veľmi tak odolne spracovaný. Čiže ak hľadáte niečo, čo vám bude dlho slúžiť na dlhé objemové behy a chcete naozaj čo najpohodlnejšiu obuv, tak toto je určite veľmi dobrá varianta. Čo sa týka dropu, ten ostal nezmenený, čiže je tam vlastne to, na čo sme boli zvyknutí. No ale to tlmenie by tu malo byť trošku väčšie. Odporúčame túto topánku predovšetkým bežcom, ktorí majú vyššiu hmotnosť, čiže 85-90 kg a viacej. Tí dokážu úplne odomknúť potenciál tejto topánočky, lebo ak by sa do toho obul nejaký 60-70 kg bežec, asi by z tej topánky toho veľa nemal. Tá pena, ako môžete vidieť, je naozaj masívna, teniska poskytuje naozaj dostatok podpory a práve toto odomknete tou ako keby vyššou hmotnosťou, ktorá na tú penu tlačí zhora a vtedy vlastne začne tá pena naozaj dobre fungovať. Ako býva už pri tohtoročnej kolekcii zvykom, tak pri Hoke opäť chválim veľmi dobrú petovú časť. Tie zvršky začínajú naozaj veľmi dobre vyzerať a dokážu ešte veľmi dobre sedieť. Mne osobne sa veľmi páčil tento systém šnurovania, ktorým si naozaj viete veľmi precízne pomocou šnúrok doladiť ten fit na tej nohe. Podrážka prešla tiež zmenou, je to samozrejme cestná bota, ale povedal by som, že nejakú šotolínovú cestu alebo nejakú rozbitý asfaltový chodník úplne v pohode znesie. Čiže na taký ľahší terén dalo by sa povedať, že možno aj hej, ale neberte ma úplne doslova. Naozaj táto topánka nezastúpi plnohodnotne nejakú trailovú topánku s trailovými lamelami, takže tam naozaj opatrne. Čo som zabudol spomenúť je to, že sa jedná o pronačnú topánku, o čom svedčí J-frame, ktorý je naozaj masívny. Ako môžete vidieť, farebne je odlíšený. Táto biela pena je ako keby mekšia oproti tejto sivej a tým pádom dostanete pri tom behu naozaj vysoký pocit stability, čiže ak vám členok uteká dovnútra, prípadne máte ploché chodidlo, tak táto topánka vám bude naozaj veľmi dobre slúžiť. Takže ešte na rekapituláciu, ťažší bežci, ktorí hľadajú naozaj extrémne odtlmenú topánku, tak toto je ona na cestné dlhé behy. Určite si myslím, že budete spokojní. Ak sa na toto video páčilo, určite nám zanechajte like, follow, prípadne subscribe. No a tešíme sa pri ďalšom videu. Čaute.